Pekný podvečer všetkým hokejovým fanúšikom. Dnes je na programe 14. kolo našej najvyššej hokejovej súťaže, no a v tento sviatočný deň budeme sledovať spoločne zápas v Nových Zámkoch, kam pricestovali hokejisti Michaloviec. V podstate identická ako aj v tom predchádzajúcom zápase. Dobre, teraz Takáč to zhodil na Mihálika. Mihálikova strela, je to gól! Vladimír Mihálik napálil puk smer Vojana od modrej čiary. Uvidíme, či to bolo ešte tečované, ale mne sa zdá, že nie. Hostujúci obranca otvára skore dnešného zápasu. Michalovčania si lepší štart ani nemohli želať. Tam za Korhonenom aj Češík, takže Michalovce sa dostali puku. Ventele nevystrelil až teraz, ale to bude ľahká práca. V prvej tretine má veľa práce a musí opäť dokazovať svoje kvality. Lalancet, je tam aj Majdan, ktorý dostal prihrávku od Lalanceta. To bola horná žrtka, ktorá zachránila teraz. Dobiedzal naše ligu, strela na Kiviaha. Ten absolútne netučil, kde je puk. Mal ho za sebou, respektíve niekde pod Davana Sepenena. To bola veľmi pekná prihrávka Sepenenova. Nebezpečná strela. Naozaj krásnym obľúčikom hľadal. Tomek neudržal puk vo svojej moci a tak ešte prichádza dorážka, opäť šanca pre Holoviča. Boj za bránkou, ale stále sú Michalovce pri puku, dobrý teč Regendu. Takže za hrubosť, musíš osadnúť. Na trestnú lavicu, Isomu Starvi, ale gól predsa len domáci dávajú. Chyba v Michalovskej obrane. Puku sa pred Tomášom Tomekom dostal Petr Obdržálek. A vyrovnáva na 1-1. Pre českého legionára je to také dôležité, nie. Dôležité je to, že teraz Nové Zámky stratili puk v obrannom. Ale ešte to Regenda dokorčuluje na ľavej strane. Majdán úplne voľný pred brankou. Bol Vladimír Mihálik. Obdržálka Sepenen. Nevyskúšal to ve stile. No, taktiež nič. Sepenen bude paliť prvé, ešte obdržalek sa kuku dostal. Tu presilovku vyslovene zle, bola tam veľká šanca Sepenena. Takže 5 proti 4, Tomek s problémami. Ondrušek. Mohli Nové Zámky pohroziť, aj pohrozili. Ofenzívneho krátkeho ťaženia nič nebolo. Ibaže teraz robí veľkú chybu Jordan Saudon, Bajtek v nájazde, Bajtek, koblapak! Domáci vyhrávajú 2-1. Bajtek dokonale potrestal hrubku Jordana Saudorna a Nové Zámky prvýkrát v tomto zápase vo vedení. Najproduktívnejší Novozámčan. To bude viati, viackrát sa teda menili. Teraz pozor opäť na domáci Rogoň. Majdan. Majdan nastreluje dobrý teč. Lalanceta ešte Regenda, ale ťahom nedostala. Bartánus raz má priestor na strelu, Bartánus ešte tam bol pokus o dorážku, no a toto bude samostatný nájazd, do ktorého sa dostane Holovič, Holovič, ale nedal! Barto dobre napádal a z osriačky tam vyskočil Sepenen za bránkou, spoločne s ním aj Češík, tu bude Saudorn, ktorý by mohol vystreliť, Saudorn, ale napálil to priamo do... Avšak Lalancet, dobre. Bojoval Saudorného, strela bola Turík, prestrčí na Holendu, 2 proti 1, je tam aj Membrich, Holendová, nepresná strela. Nevideli žiadne vylúčenie, Bartánus a jeho šanca, ešte Hikmot sa dostane k puku. Sú nejakých ideálnych streleckých pozícií, ktorých veľa nie je v dnešnom zápase, ale teraz prišla Jordan Saudorn, vypálil od modrej čiary. Ale asi tento puk bol tečovaný. Jordan Saudorn. Spovedať, že odčinil tú situáciu z 26. minúty, keď stratil puk vo vlastnom obranom pásme. Teraz vypálil od modrej. Šlonka McCormack by mohol vystreliť. McCormack to skúša. Kibia ho. 24-18, pozor teraz na Sepenena. Sa tento duel dostane do predĺženia, uvidíme. Marcel Holovič, Holovič to krásne posúval. Galambošom a Mašlonkom nastupuje Terek. Sepenen, krásna križná prihrávka na ľavú stranu. Tomek výborne sa presunul k Tochista na strelu a Lanced. Jeho pokus nepresný, ešte Kiviaho je absolútne dezorientovaný teraz. Regenda to chcel využiť.
Tomáš Tomek zazmetkoval trošku a urobil Tomáš Terek. Galamboš. A má Mašlonku, Galamboš, ešte Terek, jeho backhand, stále ten puk živý, Mašlonka sa pretláča, ale už Kivia ho prerušuje hru. Ešte vracia puk Hikmotovi, ktorý naskočil z hráčskej lavice. Hikmot, jeho pokus, Kivia ho vypadol, Jurík. Stihol to a tak Nové Zámky môžu odpovedať na ten Michalovský tlak, obdržálek si to. Takáč, pred bránku na Bartánusa, ešte je tam aj Galamboš, stále Marek Bartánus. Hikmot by to mohol skúšať, Hikmot, krásna kombinácia cez Takáča na Bartánusa, ale tomu sklzol puk. Ktorý obkrúžil bránu, ešte Takáč, teraz si to krásne nachystal na forehand, Takáčová sťahovačka, ešte tam prišiel aj Majdan, ale Kivia ho hru preušili. Teraz ale robia Michalovčania chybu, je tu šanca pre obdržálka, obdržálek dáva gól a Nové Zámky vyhrajú tento zápas po predĺžení 3-2. Petr Obdržálek svojím druhým gólom v tomto stretnutí rozhodol o tom, že 2 body ostávajú doma. A skvele tak načal svoju štvrtú stovku kanadských bodov v našej najvyššej hokejovej súťaži.